Každý z nás sa minimálne raz v živote dostane priamo alebo bude súčasťou situácie, kde je ohrozený život človeka a o jeho osude rozhodujú nie minúty, ale sekundy. V takomto prípade sa určite stretnete s týmto špeciálnym záchranným vozidlom a so skupinou profesionálov, ktorí sú jeho súčasťou. Ako však taký výjazd rýchlej zdravotnej pomoci vyzerá? Predtým, ako dôjde k samotnému výjazdu vozidla záchrannej zdravotnej služby, je nevyhnutné, aby ho niekto k prípadu zavolal. Takouto osobou môže byť ktokoľvek z nás. Môže to byť svedok nešťastia či osoba blízka pacientovi. Záchrannú zdravotnú službu bezprostredne voláme, ak diagnostikujeme napríklad zastavenie dýchania a krvného obehu, nedostatočné dýchanie, bezvedomie, prudké krvácanie, riziko šoku pri vážnych zlomeninách alebo popáleninách, ďalej pri vážnych poraneniach hlavy, chrbtice, veľkých bolestiach alebo krčoch a tiež pri vážnych dopravných nehodách, pri ktorých prichádza k zraneniu osôb. V takýchto prípadoch voláme číslo 155. Dovoláme sa na operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby. Sem na dispečing voláme aj v prípade, keď si nie sme istí, či je privolanie záchrannej zdravotnej služby opodstatnené. Konzultáciou stavu postihnutého s operátorom sa rozhodne, či výjazd prebehne alebo nie. Ako sme už spomínali, váš telefonát na číslo 155 smeruje na dispečing operačného strediska záchrannej zdravotnej služby, kde ho preberie operátor. Práca operátora rýchlej zdravotnej pomoci je náročná a zodpovedná. Tu na tomto pracovisku sa 24 hodín denne rieši veľké množstvo závažných telefonátov, v ktorých ide mnohokrát o život. Od operátora závisí výjazd sanitky. Preto aj komunikácia s operátorom prebieha podľa určitej schémy. Operátor je na túto prácu špeciálne vyškolený. Aby získal potrebné informácie o nehode, kladie telefonujúcemu otázky. Tie sa týkajú nahlásenia vášho mena a telefónneho čísla, zadefinovaním miesta nehody, zadefinovaním počtu postihnutých, ich pohlavia a veku, nahlásenie vážnosti poranenia a nahlásenie vykonaných úkonov predlekárskej prvej pomoci, ak boli vykonané. Na otázky operátora odpovedáme priamo a čo najjasnejšie. Poradie údajov netreba dodržať, treba ale zadefinovať, čo sa stalo a kde. Preto je dôležité, aby telefonovala skúsená osoba, ktorá zachová kľud a ktorá vie správnym spôsobom privolať záchrannú zdravotnú službu.